Partner mojich videí je už tradične zecho.sk. Aktuálne tam ešte stále prebiehajú akcie po Black Friday do výšky až 15% na uzľavnený tovar. Podrobne naštuduj sekcie so značkami ako Marina Militare, čo je značka talianského námorníctva, alebo sekcie so značkami ako Alpha Industries, čo je zase značka americkej armády, a keď dobre popozeráš, nájdeš tam nádherné kúsky za skvelé ceny. Aktuálne sú tam 15% zľavy na uzľavnený tovar. Štýlová zimná čiapka ku každej bunde zadarmo, alebo si kúp 3 trička a 4 máš zadarmo. Využij zľavy, takisto aj promokód, aby si vedel, a dostaneš dodatočnú zľavu na celý svoj nákup. Dodanie máš do 2 dní, nákup nad 50 eur a nezaplatíš absolútne žiadne poštovné. Naozaj neváhaj, navštív tento shop a vychytaj všetky dobré akcie, ak sa chceš naozaj dobre a štýlovo obliecť. Odporúčam nakúpiť bundu, mikinu alebo tričko za skvelé zľavy pre seba alebo svoju priateľku, brata, manžela, otca. Zdravím vás, priatelia. Práve sa nachádzame v jednom pre ľudí z okolia veľmi známom podniku. Má príhodný názov Al Capone. Tento názov mu dali jeho pôvodní zakladatelia a majitelia ešte kedysi dávno. A to boli vlastne mafiánske dvojičky, o ktorých bude práve toto video. Tento podnik, môžete vidieť aj na záberoch, je krásne zrekonštruovaný a samozrejme s nejakou mafiánskou minulosťou nemá už absolútne nič. Má to už dávno druhý majiteľ, nájdete ho v centre Púchova, veľmi útulný a krásne zrekonštruovaný barík. Takže ak budete chcieť straviť nejaký čas so svojimi priateľmi, určite odporúčam navštíviť priestory tohto baru. Absolútne sa tu nestretávajú žiadne mafiánske skupiny ani nič podobné, vôbec sa nemusíte báť, navštevujú to normálni mladí ľudia, je to krásny útulný bar, ako hovorím. Takže v centre Púchova, bar Al Capone. Ale poďme si povedať niečo o zakladateľoch tohto baru, alebo teda bývalých majiteľoch. Takže máme tu skvelú možnosť a majiteľ tohto podniku bol tak ústretový, že nám dovolil natočiť nejaké informácie a príbeh o týchto mafiánskych dvojičkách, respektíve bratoch Krátkych, Dominikovi a Dávidovi. Nejaké informácie z autentických priestorov baru, v ktorom pôsobili. Bola tu aj taká VIP zóna, kde robili rôzne party, mali tam tyč, tam si nosili samozrejme pôvabné dievčatá, ktoré veľmi radi im tam aj zatancovali a veci podobného charakteru. A tiež tam sa odohrávali rôzne žúrky, povedzme biele večere, ako by som to povedal. A povieme si neskôr vo videu, opíšeme, čomu sa venovali, ako dopadli, kto bol s nimi, ako začínali a čo všetko sa dialo počas ich pôsobenia v Trenčianskom kraji, hlavne v okolí Púchova, Považskej Bystrice. Takže sledujte toto video a dozviete sa podrobnosti. Bratia Dominik a Dávid Krátky, mnohí z ich okolia ich volali aj rovnakí, alebo respektíve takí, čo ich nepoznali úplne nejak identicky alebo osobne, tak ich častokrát veľmi zle rozoznali, preto im hovorili častokrát aj rovnakí. Boli to jednovaječné dvojčatá, ktoré sa preslavili v Púchovskom a Považsko-Bystrickom kraji fungovaním svojej skupiny. Pochádzali z obci Udeča, čo je vlastne na rozmedzi alebo nedaleko Považskej Bystrice a Púchova. Narodili sa v roku 1991 a vyrastali v tomto prostredí, v tomto regióne. Samozrejme, to boli takí tí klasickí dedinskí chlapci, ktorých zaujímalo všetko ostatné, len nie štúdium a nejaký poctivý život. A inklinovali samozrejme k bitkám. Od mladého veku sa venovali bojovým športom, boxovali. Neskôr, už v neskôršej dobe, to si takisto prebereme vo videu, sa venovali aj zápaseniu alebo bojovým športom MMA, čo je vlastne populárny šport aktuálne. Ešte na úvod tohto videa chcem poďakovať a teda aj upozorniť, že informácie a nejaké zákulisné alebo z nejakých kuloárov mi pomáhal získavať a teda aj spolupracoval so mnou na tomto videu jeden človek. Nepomiem, že je to člen ich skupiny alebo k ním veľmi blízko. Som veľmi vďačný, že mi pomohol nejak tento príbeh ich opísať, aby som vám ho tu mohol ponúknuť. A ďalšia špeciálna vec, ktorú mám pre vás, je, že dokonca budeme mať hosťom v rozhovore, pre mnohých to bude prekvapenie, veľmi známeho človeka. Poviem iba toľko, viac nie. Máte sa na čo tešiť v rozhovore. A tento človek osobne poznal tieto dvojičky, dokonca s nimi trénoval a vie nám mnoho iného o nich povedať. Takže ja mu ďakujem ešte raz, že prijal pozvanie na rozhovor a včas sa dozviete podrobnosti a kedy bude uverejnený.
Priatelia, ak ste na to takisto ako ja a kupujete darčeky na poslednú chvíľu alebo sa vám vôbec nechce chodiť po obchodoch, mám pre vás skvelé riešenie. To je e-shop konibox.sk. Na tomto shope nájdete kvalitné produkty v luxusnom prevedení, respektíve v luxusnom balení. Môžete si vyskladať svoj vlastný box z viacerých kategórií a môžete si vybrať z viac ako 300 rôznych produktov. Box viete vyskladať pre mužov, ženy, deti, rovnako aj pre firmy, dokonca s vlastným logom, alebo si môžete určiť vlastný text na ďakovaciu kartičku. Takisto je doprava do 2 dní v rámci Slovenska a pokiaľ si z Bratislavy a stihneš objednávku spraviť ešte do 13. hodiny, tak ešte v ten deň ju budeš mať doručenú. Čo je ideálne riešenie, hlavne pre takých zaneprázdnených ľudí ako ja a kupujú darčeky na poslednú chvíľu. Nákup na 49 eur má dopravu zdarma a pre ďalšiu zľavu použij určite kód ABY10 a dostaneš 10% zľavu na komplet celý nákup. Rovnako followuj ich Instagram, študuj ich web a dozvie sa vždy podrobné informácie o aktuálnych akciách. Dvojčky študovali na strednej škole v Púchove, je to priemyselná škola, ktorá patrí Matadoru. A tuto spoznali už na tej strednej škole aj ostatných členov svojej bandy. Je známe, že neskôr, keď sa rozbila táto skupina, tak sa zistilo, že sa poznali vlastne mnohí títo členovia od malička a prevažná časť z nich chodila už na túto školu. Už v mladom veku, v puberte, povedzme, prvý nejaký prípad, kedy mali problém s políciou a s nejakým zákonom, bol už keď mali 17 rokov a už vtedy inklinovali k nejakým drogám, pomáhali vtedy alebo kooperovali s aktuálne fungujúcimi skupinami alebo jednotlivcami, ktorí sa venovali drogovému biznisu v tomto regióne. Prevažne pôsobili ako kuriéri a drobní dílerikovia. Hovorím, mali 17 rokov, ale už vtedy to u nich začínalo. V roku 2010, keď už mali tieto dvojičky 23 rokov, tak nastal incident, ktorý už ani polícia nejak nevedela prehliadnúť. Napadli jedného človeka s bejsbalkami, snažili sa ho zbiť, dokonca prejsť autom, rozbili mu celé auto týmito bejsbalkami. A teda bol to taký ten atak, ktorý spôsobil to, že sa s nimi začala naozaj zaoberať polícia a dokonca sa z toho nejak povedzme aj vyhrabali, keďže dostali iba 7 mesiacov. 30-ročný Mijavčan si prežil úplne peklo. 21-ročné dvojičky sa ho pokúsili napadnúť, popri tom vyťahnuť z auta za účelom bitky. Jemu sa podarilo jedného z nich pohryznúť do ruky a tak sa zabarikadovať v tomto aute. Oni neváhali a bejsbalkami napadli teda auto. Rozbijali úplne všetko a pritom vykrikovali, ako ho zabijú a že ho donútia platiť. Po chvíle sa dvojičky na moment vzdialili od auta a on tento moment využil na útek. Niekoľkokrát sa ho ešte pokúsili zraziť vlastným autom. Ihneď po tomto incidente išiel mladý Mijavčan na políciu a vyšetrovatelia ich nakoniec obvinili zo zločinu vydierania a príčinu poškodzovania cudzej veci páchaných formou spolupáchateľstva. V prípade dokázania viny im hrozilo 4 až 10 rokov za mržami. Nakoniec skončili 7 mesiacov vo väzbe. Ako vyšli z tejto väzby, sa začína písať alebo tradovať taká tá história, povedzme, alebo celý tento príbeh dvojiček, ako to začalo. Lebo v tejto base údajne sú také neoverené informácie. Hovorím, druhú väčšinu informácií dám dole do popisku videa, môžete si to všetko kľude skontrolovať. A niektoré pikošky, na ktoré vždy upozorním, mám od členov z ich veľmi tesnej blízkosti, ktorí boli ochotní nám poskytnúť tieto informácie. A teda viem vám poskytnúť aj také veci, čo nie sú niekde nejak napísané. Údajne sa hovorí, že mali v tomto väzení počas tej 7-mesačnej väzby sa nejak vyškoliť, ako sa hovorí, že väzba alebo basa je vysoká škola zločinu alebo zločincov, tak tam zistili informácie, ako založiť a spravovať svoju vlastnú skupinu a rozbehlo sa to celé, povedzme, v tom roku 2012. Odtedy sa začína písať príbeh bratov krátkých, respektíve rovnakých. Ihneď ako títo bratia krátky vyšli z tejto väzby alebo z basy, tak začali hneď participovať na fungujúcom biznise ostatných skupín, úzko s nimi kooperovali a postupne teda získavali nejakú pozíciu aj oni v tomto regióne ohľadom predaja drog, čo bolo vlastne gro príjmu ich skupiny. Je od nich známe, že vždy veľmi úpenlivo dbali na zisk a nútili aj iných členov, respektíve motivovali k nejakým maximálnym zárobkom. Takže gro ich záujmu a aktivít, ktoré chceli presadiť, boli hlavne peniaze, chceli zarobiť čo najviac peňazí. Boli takí polovojenskí, dá sa povedať, keďže obaja mali veľmi tvrdý režim denný, údajne stávali skoro ráno,
často trénovali hneď od rána a neskôr teda sa venovali týmto aktivitám. A toto vyžadovali presne aj od členov, vlastne, s ktorými spolupracovali. Takú až vojenskú, by som povedal, disciplínu. Často svojich členov, alebo teda ľudí s nimi v spolupráci kontrolovali formou telefonátov alebo osobnými návštevami, či teda všetko je tak, ako sa dohodli. Veľmi často kontrolovali, monitorovali aktivity týchto ľudí, nutili ich, alebo respektíve vyžadovali od nich, aby každý jeden člen sa venoval nejakému bojovému športu a minimálne trénoval alebo posiloval. Takže chceli naozaj mať takú, povedzme, militantnú skupinu. Samozrejme, nie až do takej miery, ako je známe o Piťovcoch, ale veľmi, veľmi k tomu mali blízko. Dokonca sa vyjadrovali, Dávid, to bol taký dominantnejší z týchto dvoch, a Dominik väčšinou ho len poslúchal alebo nasledoval, tak veľmi častokrát sa vyjadroval, že to sú ich vojaci. Dokonca povieme si konkrétne jeden prípad, kedy sa vyhrážali ich varičovi, povedzme, tak počas tohto sa vyjadroval, že tí chalani sú ich vojaci a kľude na povel budú aj zabíjať. Ako, samozrejme, možno to bať s nejakou nadsázkou, lebo chceli v tej situácii niekoho zastrašiť alebo k niečomu donútiť. Teda išlo im o maximalizáciu zisku, až povedzme vojenskou kázňou donúcovali a teda vyžadovali od svojich poddaných dealerov alebo dealerov na nejakých nižších pozíciách, aby boli rovnako zodpovední ako títo bratia k tomu biznisu. Samozrejme, maximalizácia tohto biznisu predstavovala aj maximálny objem predajov drog. Boli to mäkké drogy, ako aj tvrdé drogy, povedzme pervitín, heroín a kokain, ktorý dovážavali, distribuovali do zahraničia, začínali s marihuanou. Už v tej puberte boli vlastne známi tým, že predávali marihuanu a ešte je taká pikoška, že zo začiatku niekto z partie nejak neinklinoval k týmto drogám, ono sa to prejavilo až neskôr, dokonca títo bratia si zakladali na tom, že nebudú užívateľmi drog a vždy sa snažili, aspoň zo začiatku, absolútne žiadne drogy nemať nikdy pri sebe, ani v aute, ani v byte. Mali naozaj veľmi prepracované opatrenia voči polícii a preto aj polícia prvýkrát ich zaznamenala v tom roku 2010 po napadnutí toho chlapa s bejzbalkami, tak tam sa eviduje prvý záznam o týchto dvojičkách, kedy operatívci začali nejak zbystrili a postupne ich monitorovali. Trvalo im to celé 4 roky. Gro fungovania tejto skupiny boli 4 roky, dá sa povedať, kedy išli naozaj naplno a veľmi agresívne a povedzme takými ostrými lakťami si vydobili svoju pozíciu v regióne Žilinskom a Trenčanskom, čiastočne Trnavskom a mali na pláne, to je o nich známe, ovládnuť aj Nitranský a Bratislavský kraj. No na to už nemali dostatok času a sa im to nepodarilo. Ešte k tomu zabezpečeniu pred justíciou hlavne a bezpečnosťou ich samých, aby ich nejak neprekukli, alebo polícia nevedela do ich plánov, fungovali napríklad na mobilných telefónoch, ktoré boli vždy staršieho typu. Jedine tí najvyšší dealeri, povedzme, alebo top manažeri tejto skupiny a samotné tieto dvojičky používali telefóny typu BlackBerry. Bavíme sa o rokoch 2010, 11, 12 až do roku 2017, kedy bola táto skupina tvrdým zásahom polície rozdrobená a vlastne rozdrvená. Našli sa faktúry pri tých domových prehliadkach neskôr, kedy nakupovali aj 40 telefónov naraz. Hovorím, používali neregistrované SIM karty z Českej republiky na túto komunikáciu. Heslovité si tam dohadovali rôznu distribúciu týchto drog. Povedzme, pervitinu sa hovorilo klasicky Peťo, heroínu sa hovorilo červený alebo herák. Kokainu sa hovorilo Karol a marihuane hovorili tráva či čaj. Pokiaľ si menili čísla, hlavne tieto dvojičky, tak poslali správu, na konci ktorej sa podpísali ako futbalisti. Každý hneď vedel, že to majú nové číslo práve tejto dvojičky. So skupinou sa nejak s ostatnými členmi nejak nekamarátili, málo koho si pustili nejak k telu. Samozrejme, gro tej skupiny sa poznali už od tej školy, ako som to spomínal, takže s tými boli určite v kontakte. Ale keďže ovládli takto veľký kraj a snažili sa expandovať, tak postupne naberali nových a nových členov. A tam už ten kontakt veľmi obmedzovali. Hovorí sa, to potvrdili aj vyšetrovatelia, hlavne hovorca Naki po tom zásahu hovoril, že väčšinou komunikovali s tými najnižšie postavenými dealermi cez svojich vybratých dealerov alebo členov.
Čiže vždy sa niekto určil, ktorý posúval nejaké rozkazy ďalej a oni si iba tých svojich manažerov nejak koordinovali. Používali na to prevažne formu SMS komunikácie, kade rozdávali príkazy. Takže keď použili túto SMS komunikáciu a dohodli si už konečne nejaké prevzatie drogy, prebiehalo to nasledovným spôsobom v najčastejšom množstve prípadov. Dopredu si vypýtali peniaze, ktoré im dealeri vlastne mali odozdať a oni potom, ako obdržali túto sumu, im poslali GPS súradnice, kde sa nachádza mŕtva schránka, ktoré mali rozmiestnené po celom okolí tohto považia a je o nich veľmi známe, že používali na to práve tieto mŕtve schránky. Pre tých, ktorí nevedia, mŕtva schránka sa dá vlastne predstaviť, napríklad jednu odfotili títo vyšetrovatelia NAKY, bolo to vlastne hlinený džbán zakopaný v zemi a oni poslali presne týmto dealerom GPS súradnice, kde našli tieto schránky a tam aj dohodnuté množstvo týchto drog. Bolo to zase len tým preventívnym opatrením, aby nemuseli s tými drogami nejak často cestovať. Venovali sa teda výhradne v tom začiatku predajú marihuany a pervitínu. Pervitín kupovali vlastne na biznis za cenu 20 eur za kubík a to im bolo nejak moc a povedali si, že musia túto drogu sa naučiť variť. Takže zháňali kvalitného variča, ktorého našli v Čechách. A o tomto varičovi sa ešte dozviete v tomto videu. Dokonca tam bola veľmi kuriózna taká situácia a poviem vám príbeh o jednom z ich známych varičov menom Láďo z Českej republiky. Jedného drogového variča si našli v Čechách, volal sa Ladislav Klembaja, prezývaný bol Láďo. V byte na Žižkovej im uvaril 1 kg pervitínu. Oni ho podozrievali, že ich oklamal vo váhe alebo v množstve. Tak následne si musel tento ich dlh alebo vymyslený dlh odrobiť. Bratia od neho chceli, aby im za to vyčistil zmes 5 kg pervitínu a počas čistiaceho procesu na neho dozerali dokonca so zbraňou v ruke. Nakoniec vzali Klembaju na Slovensku, aby si odpracoval zvyšok dlhu. Hľadal cestu, ako sa z tohto vydierania v podstate dostať, tak hneď ako sa vyskytla príležitosť, ušiel späť do Česka, kde bolo po ňom vyhlásené pátranie a hneď tam radšej nastúpil do výkonu trestu. Policajt sa zdôveril, že počulo od dvojičky, ako sa medzi sebou rozprávali, že ich ľudia sú ich vojaci a jemu sa dokonca vyhrážali, že na povel budú aj zabíjať. Spomínal dokonca, ako Dávid s bankomatovou kartou prehabával čerstvý pervitín a šomral si pritom: toto je môj život a kto mi ho zoberie, toho zabijem. Kokainom sa zaoberali hlavne formou dovozu alebo teda pašovaniu zo zahraničia. Takže ten dovážali prevažne z Holandska a boli párkrát na nejakých výjazdoch a výletoch aj v Albánsku. Ale gro bolo vlastne tohto kokainu z Holandska, ktorý distribuovali prevažne v nejakej vyššej spoločnosti cez svoje kontakty na Slovensku. Je známe, že viacero celebrít alebo známejších, významnejších, povedzme aj športovcov, boli stálymi zákazníkmi ohľadom tohto kokainu a tvrdí sa, že ten kokain mali veľmi kvalitný, teda nebol taký zriedený, ako to býva bežne zvykom na Slovensku. Prevažnú časť tohto kokainu ale distribuovali v Českej republike a konkrétne v Prahe. Tam mali zase vysadených svojich distribútorov a zásobovali teda aj mesto Praha týmto kokainom. Keďže je to jasné, že v Prahe asi predá takáto skupina o mnoho väčšie množstva než niekde na Slovensku. Pervitín a heroín neskôr začali variť. Varili ho najskôr v Čechách, potom českých varičov, ktorí boli dokonca dvaja, donesli na Slovensko, varili ho tu. Prekurzory na výrobu týchto látok dovážali z Maďarska a Poľska. Tam boli bežne dostupné tieto prekurzory, väčšinou vo forme rôznych tablet a respektíve mali ešte dodávky prekurzorov aj z Českej republiky. Vráťme sa ešte k tomu kokainu a Holandsku. Traduje sa tam opäť taká historka, ktorá je neoverená alebo proste v tejto bande sa nejak zaužívala. A túto historku som dostal vlastne možnosť vám aj posunúť. Ide o jednu jamajskú skupinu, s ktorou sa skontaktovali títo dvojičky, alebo bratia Krátky, a malo tam prísť k predaniu kokainu v Holandsku. Najskôr sa dohodli na predaji 1 kg, čo má hodnotu na slovenskom trhu asi 100 000 eur. Za túto cenu si zadovážili tento kilogram kokainu od tejto jamajskej partie, ktorá fungovala konkrétne v Holandsku. A neskôr, keďže ten obchod prebehol úspešne, si dohodli dodávku 5 kg tohto kokainu. No a nastala tam taká vec, a to sa o bratoch Krátkych
traduje, že častokrát robili ľudí a svojich dodávateľov o materiál. To sa stalo aj v tomto prípade. Nastala tam prestrelka. Im sa podarilo tých 5 kg im vlastne zobrať alebo ukradnúť. Jamajčania dopadli údajne veľmi zle. A dokonca jeden z týchto bratov, nie je zrejme ktorý, či Dávid alebo Dominik, mali prestrelenú nohu. S tou prestrelenou nohou prišli až do Českej republiky, kde si v Plzni nechali toto zranenie ošetriť. A vlastne zahrali to na nejakú zlú manipuláciu pri manipulácii so zbraňou. Vďaka týmto kontaktom a svojim vlastným varičom sa im podarilo variť veľké množstvo látok a to im dalo zasa možnosť na nejakú odmenu v tejto skupine. Hierarchia skupiny bola, že na vrchu boli samozrejme dvojičky, oni mali svojich boli tam výraznejšie postavy. K záveru videa si povieme aj mená a ako dopadli, tak tieto významnejšie postavy im vlastne robili taký kontakt s ostatným nejakým základom nižšie postavených týchto členov. Nebolo tam žiadne finančné odmeňovanie, ale členovia tejto skupiny mali možnosť čerpať benefity a to v takom prevedení, napríklad, že mohli užívať luxusné autá. Je známe, že bratia dvojičky sa na začiatku vozili na Fabii, predávali len marihuanu, neskôr si kúpili obrovský Hammer a každý vedel, že na tom Hammeri chodia. Neskôr mali Audiny, A6-ky, A8-ky a nakúpili niekoľko Golfov. Tieto autá spoločne užívali aj členovia, zvyšní členovia skupiny, mali tu možnosť. Pokúpili niekoľko bytov po okolí, je známe, že mali byť v Povazkej, v Žiline, dokonca v Trnave, Bratislave. A tieto byty mali napísané samozrejme na bielých koní, aj tie auta boli evidované na rôzne firmy, alebo tzv. Biele kone, aby tam nefigurovali jednoducho mená týchto dvoch bratov. Mali veľmi dobre ošetrené všetky tieto bezpečnostné opatrenia a dostaneme sa ešte k tomu bližšie, ako to nejak upgradeli na iný level. Benefity tejto skupiny teda nepredstavovali žiadnu finančnú odmenu, ale dávali zasa oni za tú sumu 20 eur za kubík tieto tvrdé drogy svojim dealerom a tak im dávali možnosť si zarobiť. Čiže mohli si predať občas niečo, povedzme aj pre seba, a oni stále mali na tom svoj profit. Takže tí členovia mali, povedzme, možnosť si veľmi dobre zarobiť a nemali preto odmeny v nejakých finančných sumách od týchto bratov dvojčiek. Treba ešte zdôrazniť, že svojich členov mali veľmi lojálnych. Dokonca tí členovia, s ktorými zakladali túto skupinu alebo boli s nimi povedzme od začiatku, predávali tieto drogy pre nich v obrovských množstvách, nakoľko mali aj obrovský tlak na seba od týchto bratov dvojčiek, a teda tlak zvedenia na nejaký profit. Čiže neustále vyžadovali od nich, aby predávali väčšie a väčšie množstva, takže sa rozrastali v tomto kraji zrazu aj užívateľia týchto drog, čo je vlastne taký neprajný efekt, ale bohužiaľ takto to už v tejto dobe chodí, že aj takýto benefit, to je tá čierna stránka tohto nelegálneho biznisu, že sú tam aj konečne užívateľia vlastne tí najviac poškodení. Táto skupina, alebo títo vrchní členovia, čo s nimi boli od začiatku, ako vravím, boli veľmi lojálni, hlavne v tom, že vedeli si vybaviť aj rôzny problém, neotravovali ich hneď s hocičím. A ešte som nespomenul, že jadro tejto skupiny boli bitkári. Vlastne od začiatku títo všetci chalani trénovali, boxovali a veľa z nich bolo prívržencov hnutia, povedzme, hooligans alebo klasických huligáni u nás známi. A vlastne sa diali hromadné bitky neskôr aj medzi mestami ako Povazská Bystrica a Púchov. Povieme si, prečo to celé mohlo byť a ako tieto bitky alebo strety prebiehali. Častokrát boli nejaké náhodné, alebo tam bola nejaká pomsta, niečo za niečo. Častokrát tam robili nejaké ostržky aj ženy, ako to už tak býva. No a samozrejme, títo chalani boli naučení takéto dohodnuté aj nedohodnuté zápasy si dávať medzi futbalovými mužstvami. No, takže vlastne z tých chuligánskych zápasov sa to pretransformovalo aj na nejaké mestské bitky. Takže títo chalani nemali problém, keď im niekto nezaplatil, oni sa zobrali a išli si tie peniaze vypýtať aj sami, bez toho, aby volali niekomu, že im niekto dlží a potrebujú to vybaviť. Boli lojálni hlavne v tomto a hovorím, tieto problémy si vedeli vybaviť aj sami. Bolo to za to, že mali možnosť naozaj prísť na veľké zárobky, keď bol niekto v skupine šikovný, zarobil si naozaj obrovské peniaze. Celkovo táto skupina zarábala 100 000 týždenne a presne počty, k tomu sa dostaneme za chvíľku.
Takže títo dealeri mali možnosť zarobiť obrovské peniaze a neskôr sa aj mnohí z nich spustili, keďže začali tieto látky užívať. Mali veľmi ľahký zdroj alebo respektíve príjem k týmto drogám, takže sa spustili. Samozrejme tam začal hazard, ktorý k tomu patrí, začali hrávať automaty a celkovo z týchto športovcov sa stávali takíto ľudia, čo iba tie peniaze rozhadzovali. Konkrétne o dvojičkách sa hovorí, že si evidovali každý jeden cent. V tejto skupine mali diár, kde poctivo zapisovali úplne všetko a boli prioritne orientovaní na obrovský profit a zisk. To bola jediná ich motivácia. Takže videli v tom život v takom zmysle, teda profit a peniaze. Najvyššie postavení dealeri sa počas procesu, keď vypovedali, nechali počuť, že dávali alebo odozdávali pravidelné mesačné sumy v priemere 20 000 eur týmto dvojičkám. Čiže tí úplne najvyšší, na najvyšších priečkách, čo boli k ním najbližšie, im odozdávali tieto najväčšie sumy. Samozrejme, oni mali možnosť si niečo zarobiť pre seba. Bola to taká forma odmeny, ako som už spomínal, no ale takýchto sumách sa hýbali. Celkovo počas týchto 4 rokov fungovania, čo je také najväčšie obdobie tejto skupiny, podľa policajných vyšetrovateľov, a teda aj hovorcu NAKY, ktorý neskôr dal tlačovú konferenciu a odpovedal na otázky novinárov po obrovskej akcii, za chvíľku si to rozoberieme, ktorá nastala na týchto bratov dvojičkov a ich skupinu. Títo dealeri uvádzali, že pravidelne im odozdávali 10 000 eur každý mesiac, plus ešte mali profit z tých drobných dealerov. Za celé obdobie mali utržiť viac ako 3,5 milióna eur, no nejaké kuloárne informácie a neoverené sú, že to malo byť ďaleko viac. Dokonca sa hovorí o nejakých 2 až 3 násobkoch tejto sumy. Keďže policajný hovorca sa vyjadril, že zarábali 100 000 týždenne počas toho najvyššieho fungovania v tom píku ich obdobia ešte pred touto policajnou raziou. Takže naozaj točili obrovské peniaze. Dokonca sú zase neoverené informácie, že mali mať mnoho finančných prostriedkov zakopaných v blízkosti týchto mŕtvych schránok, ktoré mali. Čiže nikto poriadne nevie, v akých sumách sa naozaj hýbali. A samozrejme, ten životný štýl ich nejaké sumy aj stál. Ako hovorí, mali aj svoj vlastný bar, podnik, kde pravidelne sa títo členovia aj stretávali, robili tam rôzne party. A k tomuto životnému štýlu, keďže jazdili na športových a luxusných autách, si dopreli aj obrovskú finančnú spotrebu. Bratia Krátky boli veľmi výstrední, vždy ich bolo všade veľa, boli to takí extroverti, pútali pozornosť. Keďže sa od mladého veku venovali posilovaniu, budovaniu svojej postavy a samozrejme aj bojovým športom. Boli veľmi násilnickí, agresívni a v tomto duchu prejavovali aj tie svoje aktivity. Keď začali v tom roku 2012 nadobúdať nejakú silu a vymedzovať si taký ten svoj priestor pre seba v tomto drogovom biznise, hlavne v tomto severnom a západnom kraji Slovenska, tak to predstavovalo taký obrovský náraz agresie a rôznych veľmi brutálnych útokov aj voči konkurentom. Je známe, že vypalovali, podpalovali autá, vypalili niekoľko prevádzok. Dokonca je známe, že tu napríklad, poviem jedno za všetky, vypalili stánok s rýchlym občerstvením, kde sami chodili na toto rýchle občerstvenie. Taktiež podpalovali autá, prepichovali pneumatiky a samozrejme agresívnymi útokmi a bitkami si chceli vydobiť takéto svoje miesto a zbaviť sa konkurencie. Naháňali hociakých rôznych aj drobných dílerov, ak to nepracoval pre nich, tak ho donútili, aby pracoval alebo s nimi spolupracoval, respektíve s tým biznisom skončil. Čiže ostrými lakťami sa to dá zhrnúť celé, sa im podarilo ovládnuť celý tento región. Udial sa tam určitý incident a to už bola vražda, naozaj ten asi najväčší zločin, ktorého sa mohli dopustiť, aj vzhľadom na tento skutok dostali doživote, inak by možno to doživote nemali a ten trest by im bol znížený. Ide tam o jedného člena, tiež vysoko postaveného v tejto partii, ktorý sa rozhodol vypovedať voči ním, mal už toho dosť. Snažil sa im takýmto spôsobom vyhrážať a odkazoval im, že oni skončia, že pôjdu dole, podobné veci. Neskôr aj možno na margo toho, že si kúpil byt, našiel si reálne zamestnanie, údajne mal priateľku, ktorá bola tehotná a chcel sa dostať z tejto bandy a viesť nejaký reálny život, respektíve tento biznis nejak drobnom, ale úplne na seba. Tak sa rozhodol aj
vypovedať pred policajtami. Tomu predchádzal zasa skutok, kedy aj Erich Ochotnický, čo bol vlastne práve tá obeť tejto vraždy, ktorú mali na svedomí dvojičky ešte s jedným komplicom, sa rozhodol vypovedať a k tomu predchádzala udalosť, kedy napadol bejsbolovými palicami ešte s jedným svojím komplicom, dokonca policajtov. Dokonca ten jeho komplic, ktorým týchto policajtov napadol, pri neskoršej policajnej naháňačke tragicky zahynul, nabúral so superbom do stromu práve vo chvíli, keď ho chcela preventívne skontrolovať policajná hliadka. On bol pod vplyvom omamných látok a mal tam aj alkohol, tak po dlhej strastiplnej naháňačke, kedy pomáhali týmto policajtom ho dolapiť aj vlastne policajné jednotky z okolia, tak to nabúral do stromu a so svojím superbom tam aj rovno na mieste zahynul. Chvíľu na tento incident zahynul aj tento Erich Ochotnický a to si opíšeme následovne, ako sa celá táto vražda vyvíjala, čo bolo jej dôsledkom a kto im s tým pomáhal. Erich Ochotnický bol nezvestný od novembra 2016. Konkrétne ho svedkovia naposledy videli 4. novembra 2016 pred jeho zamestnaním. Opísali, ako ho na parkovisku čakali traja muži v kapucniach a nasadol im do auta. To bolo naposledy, čo bol Erich videný. Táto vražda už bola asi aj na jednotlivcov tejto skupine príliš a objavil sa prvý svedok, ktorý sa odvážil svedčiť voči tejto skupine a hlavne týmto dvojičkám. A to bol komplic, ktorý bol v ten deň s nimi v aute. Opísal priebeh tejto vraždy nasledovne. 4. novembra 2016 Adam Behro, Dominik Krátky a David Krátky nasadli do čiernej Audi A6 a vybrali sa do Trenčianskej Teplej. Tam v mesiarskej firme pracoval Erich Ochotnický. Počkali ho, kým popoludní vyjde von z firmy a pozvali ho na čiaru koksu do auta. Erich nasadol do auta a dvojičky si ho posadili medzi seba. Potom mal nasledovať výsluch, prečo kvôli ním svedčil, on sa nepriznával, tak ho začali surovo biť počas jazdy. Adam Behro šoféroval. Po tejto drsnej agresívnej bitke sa naozaj Erich priznal, že spolupracoval s políciou. Zaviezli ho pri Ilavu na miesto mimo cesty, vyťahli Ericha z auta a prinútili ho klaknúť si pri vozidlo. Dávid potom vyťahol samopál Škorpión a Dominik držal Ericha v predklone. Dávid si na neho chladnokrvne nasadil tlmič a vystrelil na Ericha niekoľko rán. Prvé boli do chrbta, posledné boli do hlavy. Potom ho dali do igeletovej vreca a naložili do kufra bez toho, aby sa presvedčili, či je vôbec definitívne mŕtvy. Vyviezli ho vlastne až na Moravu, na Valašsko. Po ceste sa ešte zastavili na svojej rodinnej chate, kde zobrali vreca cementu, rýl, lopatu a sekeru. Na Valašsku, nedaleko od dediny Štúdlov v Zlínskom kraji, vyložili telo a z kufra vyťahli lopatu. Erichovi vykopali dokonca taký hrob, že si z neho podľa svedka museli pomáhať. Mŕtvolu následne vyzlekli do spodného prádla, hodili do hrobu a posypali cementom, čo v konečnom dôsledku veľmi sťažovalo prácu policajtov, lebo keď už aj zistili informácie o tejto mŕtvole, bolo to vo veľmi neprístupnom teréne a policajtom trvalo 4 mesiace, kým sa dopatrali tejto mŕtvoly, lebo ani psi vďaka tomu cementu nemohli zachytiť čuchovú stopu. Hrob ešte zamaskovali tým, že presadili na ňo stromčeky. Erich zmizol aj za svojím automobilom, to bolo neskôr objavené v rieke. Dvojičky ho spustili zo svahu priamo do rieky, aby vytvorili dojem, že zmizol aj s autom. Policajti sa dozvedeli o spáchaní tejto vraždy a to už bol posledný klinec do rakvy, ako sa hovorí. A polícia, ktorá uradovala alebo operovala v tomto kraji, si dalo prioritu číslo 1 dolapiť a rozbiť tento gang, pretože vražda už bol naozaj obrovský zločin, ktorý nehodlali nejak tolerovať. Operatívne sa postupne táto skupina mala rozpracovávať niekoľko rokov alebo dlhšie obdobie podľa výpovede zástupcov odboru NAKA, vlastne Národnej kriminálnej agentúry. Ale práce sa zintenzívnili a po pol roku, po 6 mesiacoch od tejto vraždy alebo zmiznutia vlastne Ericha nastala razia s menom Twix, čo je príhodný názov, keďže išlo o jednovaječné dvojičky. A počas tejto razie bolo vykonaných viac ako 10 bytových domových prehliadok, zakročili úplne rázne, viac ako 200 policajtov sa zúčastilo tejto akcie.
a zbalili tam dvojičky rovno s ďalšími členmi, dokopy zobrali 13 členov. Neskôr po výpovediach sa vlastne číslo dvihlo na 21 členov, ktorí boli zadržaní vzhľadom na to, že kooperovali s touto skupinou. 18 z nich sa dohodlo na vine a treste s prokurátormi a boli teda veľmi ochotní nejak prípady objasňovať a prinášať informácie a teda sa rozhodli aj pre spoluprácu s týmito orgánmi. A dvojičky ešte so svojím bratrancom túto spoluprácu nikdy neprijali a teda zneprijemňovali ten proces justícii, ako sa len dalo. Samozrejme, je to ich zákonné právo sa obhájiť, ale využili akúkoľvek obštrukciu, akú len mohli a celý ten proces trval 2,5 roka, bolo viac ako 27 zasadacích dní a akúkoľvek obštrukciu mohli spraviť, samozrejme v kooperácii s ich právnikmi, tak to spravili. Neustále sa odvolávali, neustále využívali svoje právo nevypovedať a nikdy sa k ničomu nepriznali. Dokonca mali tam agresívne výstupy voči sudcom, vyhrážali sa týmto sudcom, že ich zabijú. Neskôr aj policajti, čo ich sprevádzali a vlastne ľudia v okolí tohto súdu, z tejto justície nosili aj kukly, čo sa báli o život, lebo oni sa neustále všetkým vyhrážali, že ich pozabíjajú a boli naozaj takýto agresívni. Dokonca na protest roztrhali aj uznesenie, ktoré mali pred sebou počas súdneho procesu a využili svoje právo vypovedať na konci alebo nejaké záverečné reči a vypovedali 8 dní, 8 zasadacích dní, bola len výpoveď týchto dvoch bratov, ako sa obhajovali a hovorím, bojovali do poslednej chvíle a odolali akémukoľvek výsluchu. Jednoducho polícia mala veľmi ťažkú úlohu dokázať im vinu. Je neoverená informácia zasa, že si mali zaplatiť súkromný výcvik Mosadu a to hlavne preto, aby vedeli odolávať v prípade ich výsluchu alebo aby vedeli donútiť, nejak povedzme motivovať svojich členov k lojalite a k nejakej spolupráci. Takže či je to pravda alebo nie, nevieme, no určitá charakteristika takého vojenského režimu sa dá čítať v tomto prípade vedenia tejto skupiny, ako sa často vlastne vyjadrovali, že to sú ich vojaci, že oni sú tam vlastne na povel budú aj zabíjať a vyžadovali takú tú športovú až vojenskú disciplínu od všetkých týchto členov. Dvojičky boli v roku 2020 odsúdení na doživotie. Oni sa samozrejme zase odvolali a tento rok v júli toto doživotie bolo potvrdené. Čiže je pravdepodobné, že mladí chalani aktuálne počas toho procesu mali 29 rokov, sa už nikdy nedostanú na slobodu, nebudú ani mať možnosť podmienečného prepustenia. Údajne by to malo byť hlavne za tú chladnokrvnú a úkladnú organizovanú vraždu, ktoré telo sa našlo vlastne až v českých alebo moravských lesoch na Valašsku. Toto bol príbeh mafiánskych dvojčiek, vlastne bratia Dominik a Dávid Krátky. Veľkou agresiou a teda nejakou športovou minulosťou sa prepracovali na jednu z najvýznamnejších drogových skupín na Slovensku. Je to docela aktuálna kauza. V kooperácii a budovaní tejto skupiny tam boli použité prvky štruktúr zo skupín z 90. rokov. Ako napríklad pripravenie tej úkladnej vraždy, celé vedenie tejto skupiny, tá dominancia, pyramidová vlastne zostava vedenia týchto členov, je veľmi identická s tými 90. rokmi. Teraz sa už v prítomnosti v našich pomeroch alebo týchto zemepisných šírkach nestáva tak často, že príde dokonca k nejakej úkladnej vražde a prejavovanie týchto drogových gangov nemá takto, by som povedal, excentrický charakter a nie je to takto strašne okaté, ako to prejavovali oni. Bol to teda krátky príbeh, bratia sú aktuálne odsúdení na doživote. Ja pevne verím, že sa vám toto video opäť páčilo. Počas celého videa ste mohli sledovať priestory baru v centre Púchova Al Capone a ja ešte raz ďakujem majiteľom, že mi dovolili natočiť a teda boli takí ochotní a sprístupnili na priestory ich baru a za to sme vám mohli priniesť spolupráci s ostatnými ľuďmi, ktorí boli veľmi blízko pri týchto dvojičkách, informácie a nejaký komplexný príbeh, čo sa týkal ich prípadu. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem. A ako som spomínal, budeme mať veľmi, pre mnohých to bude veľkým prekvapením, známeho hostia, ktorý prijal moju ponuku na rozhovor a je ochotný nám povedať a približiť niečo viac ohľadom tohto prípadu bratov dvojčiek alebo rovnakých.
Takže ak máte nejaké otázky, alebo ak vám niečo nebolo jasné z tohto príbehu, alebo vám ostávajú v hlave nejaké nezodpovedané informácie, budem veľmi rád, keď to napíšete dole do komentára a tie najčastejšie sa opakujúce alebo najzaujímavejšie sa určite spýtam priamo hostia v rozhovore. Samozrejme, nakupujte merch, nové mikiny, nové logá, nové dizajny pre mužov a krásne mikiny aj pre ženy nájdete na superpotlač.sk sekcia, aby si vedel. Ale úplne najlepšie, keď nakúpiš cez link, ktorý je dole pod videom. Taktiež, pokiaľ nemáš záujem podporiť kúpou merchu, tak ma môžeš podporiť aj nákupom v obchode zshop.sk, kde nakúpiš trendy oblečenie značiek ako Marina Militaire alebo Alpha Industries. Použij zľavový kód, aby si vedel a dostaneš zľavu na celkový nákup. Prajem všetkým ešte veľmi príjemné prežitie vianočných sviatkov a hlavne veľa zdravia, to je momentálne najdôležitejšie. Tak pevne verím, že to zdraví všetci prežijeme a tá doba sa konečne uvoľní a už na to všetci netrpezlivo čakáme. Majte sa pekne a teším sa na vás na budúce.